že čo tí ľudia už som sa sem dostal vo po zombiku. Čo? Nájde ho zabiť, čo tu to poď. Áno, mŕtvý. Dobre, mŕtvý. Takže môžete vidieť, čo tu bolo. Fú. Konečne sa to zničil. Ty kokos, ľudia, neberiem. Beríte vlastne močne, čo som teraz našiel. Ďalšiu čas asi pôjdeme do metru. Máme, jak sa zase dostanem hore, to čo má byť. Ako sa mám dostať k hodu. Hop. Chcete vidieť ďalšiu časť. Ok, toto chcete vidieť ďalšiu časť. Tak, pozerajte. Asi sa budem... A, 64, dobre. Dobre, tak ešte urobím end portal. Aby ste videli. Kuriti. Berem to. Cenujeme to. Sánčo. Nevadí, počkať. Si tu mám ešte hneď na to pôjde. To je treba 3 hodiny. Nezostal som nič? Ne. Počkaj, mám ešte diamant. No, takže čaute, no toto je hrozné. Čo sa tu stalo? Nevadí. Počkať. Zlato. Pum. Všetko z bučka. Ne, ja som blbý. No, ľudia, mohol som dať celý čas sem, no to je už jedno. Počkať. Tak, nastavenia.
teraz... Dobre. Zrobiłem po prostu tam się survival, tak jak widzicie. Lukasz, no i w tej literce zamówię go, czyli ciao, ciao.